Na pódium ďalej pozývame skupinu Michalovských heligonkárov.
kúpeľní hostia, sú kúpeľo. Každý deň sa stretávate s lekármi, so sestričkami. Príde Zetko do ordinácie s paterom. Sestrička pozera a hovorí: viete čo, detko, pôjdete na vyšetrenie na krv. Keď sa vrátite, pôjdete na vyšetrenie na moč. A keď sa vrátite, pôjdete na vyšetrenie na stolicu. Joj, sestričko zlatá, tak vidíte, že ja starý človek, ja nebieruju chodzic, ale znáce co? Ja še vám tu vyzlečem a ochabím vám svoje gače. A na nich nájdete všetko, co potrebujete. Aj moč, aj krev, aj stolicu.